panenskej motor show, ktorú dneska začíname s týmto nádherným autičkom. To Škoda 105S z roku výroby 84, čiže kvázi je o rok mladšie ako ja, čiže má 29, 30. Tak začneme tak pekne po slovensky. Začneme od kufu. Možno, že niektorí si na takéto auto ani nepamätajú, nespomínajú, ale ja viem, že môj ocino nás na tomto aute nosil v babke. Vyťahol z garáže. Čakal asi 5 minút v tom aute stále ho túroval, aby to nezdochlo, potom doniesol vyhrievač, vnútri nám zakúril a asi o 10 minút povedal: nastúpte do voza, vyrážame. Došla mama, zabalila nás do teky a už sme išli pekných 60 km cez Skicov. To ti bola sa normálne. Жил-был художник один, домик имел и холсты, но он актрису любил, ту, что любит цветы. Он тогда продал свой дом, продал картины и кровь, и на все деньги купил целое море цветов. Миллион алых роз. Из окна видишь ты, кто влюблен и всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллион алых роз. Из окна 105-kový, 30 a voľačo koňový, možno má už len 25. Ale ťaha. Koľko dá maximálne? 130. Fúha, tak ten je ešte v dobrej kondícii. Vzduchový filter, ktorý je raz tak veľký ako celý motor. Radový štvorvalec, priečne uložený, vodná pumpa. Dávaš tam vazelínu? Nedávam tam nič. Asi by si mal. Mierka na olej, tu radšej vyťahovať nebudeme. Nejaká tá cievka. Ešte tu má doplnkovú výbavu, nejaké svetlo do kufra. Svieti to? No, nevieš. Ešte musíme povedať, že tento model je vlastne M-kový. Efekt. Model je M-kový, čiže má troška širšie nápravy a inú kasnu, ako mali pôvodné 105 alebo 120. Strik. Tak, interiér. Mám 183 cm, s topánkami 182, ale ojdem sa! To vám poviem. Pocit ako za detských čias, vôňa je tu stále, tá Škodovková. Hádam aj Defendlock. Máme tu tie najzákladnejšie ovládače, máme tu svetlá, parkovačky, stretávačky, diaľkové, máš dobre rozbité, nejaké tie stierače, ventilátor s 2 rýchlosťami, výstražné, dokonca vodováhu, kastlík nadrozmerne veľký, ale dokonca mu pôvodne funguje zatváranie. A všimnite si, vážení diváci, nemá prasknutú palubnú dosku ako všetky Škodovky, ktoré som videl doteraz. A je tu toto nádherné páčkové kúrenie, ktoré nikdy som nevedel, ako funguje, ale to je jedno. Má dokonca aj 3 pedále, aj ručnú. Štartovanie na tomto aute bolo priam umenie, podľa návodu. Podľa toho, koľko je stupňov, koľko auto stálo, bez bežania motoru a tak ďalej. Dáte kľúč, otočíte do polohy on, čiže do jednotky, rozsvietia sa nejaké tie kontrolky a tak ďalej. 3-krát našlapem až na podlahu pomaly. Keď auto stálo viac ako 2 týždne, treba v motorovej časti naťahať benzín AC pumpou. Vyťahnem sytič, buď do poli alebo naplno a skúsim štartovať. Maximálne 4 sekundy. Keď ani na druhýkrát auto nechytí, tak je pokazené podľa návodu. Ale čo sa pamätám, tak sme ho štartovali aj celý deň, a potom už chytilo, alebo respektíve roztláčal. Porte cazzuna con un stemma arredo. La cupulella che vi
brava. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda o ti senti disturbato. Tu a ballo rock and roll, tu gioca a baseball, me sorda Beccamel, chi te li dà la borsetta di mamma, tu va l'americano, americano, americano, ma si nati in Italia. Rok 84. Mám tu stále nejakých 5 centí, čiže sedí sa mi tu možno lepšie ako v Octavii jednotkovej, len s tými mojimi 183 cm, keď si spravím to čírov, no keby som to mal zadu cestovať, asi sa dám radšej na koleno, lebo tie vlasy ma dosť iritujú. Ale je to taká geniálna koženka, ktorá keď idete 80 takto plachtí, máte pocit, že máte kabriolet. Ako vymysleli to dobre v tej Boleslave. Fajn. Aj, je tu zima, poďme von. Vonku je teplejšie. Kamil, díky, že si nám požičal na ten malý testík, túto tvoju lásku, neviem ako sa volá. Jožo, takže tvojho kamaráta Joža, keď ti vrátim takto kľúčiky, ale ešte sa ťa opýtam, ako si s ním spokojný? Nadmieru spokojný. Áno? A čo závady alebo tak nejaké? Závady, ručná moc nechytá. A tak to je, myslím, že taká výrobná vada všetkých Škodoviek, ale dá sa to určite spraviť. Však jasné. A ináč žiadnu inú závadu som nenašiel, ja som perfektný. Koľko vlastníš toto auto? Alebo ako si ho získal? Ako som ho získal? No tak tatino rozbúral auto, tak mi kúpil toto. Áno, No. to je dobrý tatino. Sice mohol ti kúpiť aj niečo bezpečnejšie, alebo ešte tu by som poprosil. Sú to kvalitné plechy, myslíte? Toto. S týmto, keď niekde nabúraš, tak neviem. Ale je to lepšie ako stovka MBčka, ktorá mala vpredu nádrž, a keď si nabúral, tak porad začala hore. Nádrž dozadu. Ja sa s vami lúčim pre dnes. Dúfam, že sa vám naša relácia ľúbila a keď budeme mať aspoň jeden like, tak natočíme aj druhú časť a zoženieme čo možno lepšie, možno horšie, uvidíme, ako nám to. A počkajte, ja tu mám od režie pokyn. Máme, dostali sme ďalšieho, hneď sa mu to ľúbilo, zdieľa na Facebooku, áno, a dostávame do ďalšej relácii úplne, že v perfektnom stave, zachovalé Daewoo Nexia. Takže sa máte na čo tešiť. A je to sedan alebo hatchback? Je to sedán, krásna 1.6 DOHC. Má úplne že fullovicu výbavu, lebo je to GLS skočí, SLX skočí ale to sa dozvieme až na budúce. Ešte vám do krútke potom donesieme nejaké drifty z tejto MBčky, teda z Karola, či ako sa volá, Jožo. No, z Joža, takže máte sa na čo tešiť, je plnú svoj materiál. Zdravím vás. Once in a lullaby, somewhere over the rainbow, bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true.